Tak ako som slúbil, dostávam sa k trošku podrobnejšiemu rozboru Leathermanu Surge v čiernej farbe. Tento je konečne môj, teda jedná sa o priateľky nôž. Stále ho tu mám však na porovnanie, napriek tomu, že už som ich porovnával, tak aspoň takto v rýchlosti ešte raz porovnanie s Leathermanom Wave, takisto v čiernej farbe. U toho nože začnem zvonku, už som to v krátkosti prebehol, ale ešte pre úplnosť. Začnem asi klasickou čepelou, ktorá sa nachádza na tejto strane. Znovu zopakujem pre tých, ktorí nevideli ostatné videá, ktoré som k týmto Leathermanom robil. Jedná sa o čepel z klasickej holíkovej ocele. Nič drahšie na to Leatherman bohužiaľ nedal. Napriek tomu tá čepel je ostrá, drží, vyzerá, že sa bude aj normálne dať nabrúsiť. Uvidíme po dlhšom používaní, určite budem túto informáciu updateovať. Ako všetky ostatné čepele, čepel je pod liner lock poistkou, otvoriteľná z vonkajšej strany. A rovnako na tejto strane nájdeme ďalšiu zaujímavú súčasť tohto noža, ktorou je táto pílka. Už som to spomínal znovu pre tých, ktorí ste videli predchádzajúce video a nezaujímavé vás nejaké podrobnosti, tak to môžete kľudne rýchlo vypnúť, pretože nič prevratného tu neodznie, len sa pokúsim trošku viac dlhobky rozobrať to, čo som predtým len preletel. Takže táto čepielka sa takýmto jednoduchým ťahom dá z tohto noža uvoľniť a dá sa odstrániť, dá sa vymeniť za niečo iné, buď za rovnakú čepielku náhradnú, alebo v súčasťou balenia tohto Leathermanu konkrétneho je i takéto malé puzdierko, v ktorom je obsiahnutý pilník, originál od Leathermanu, tak ako na Wave klasický pilník z jednej strany a diamantový pilník zo strany druhej, zase zapadá do toho konceptu montáže. Čo sa mne osobne veľmi páči, je vymeniteľnosť, zameniteľnosť za klasické nadstavce na priamočiaru pílu, to znamená, aby ste s ňou potrebovali originál v čiernej farbe od Leathermanu, viete, že idete niečo rezať, založíte akýkoľvek lacný nadstavec, ten sa dá uzavrieť a môžete ho používať. Samozrejme v tomto stave nie je možné ten Leatherman zavrieť, nesedí to, nepustí to. Každopádne tá výmena za pôvodný, za ten originál je otázkou niekoľkých sekúnd. Robím to cez hľadáčik foťáku, takže sa ťažko triafa orientuje v hĺbke priestoru. Pokúsim sa spraviť to čo najrýchlejšie, aby som to video nezdržiaval. Už to máme. Znovu i tu platí liner lock, poistka, čepel zatvoriteľná. A ďalšou čepielkou na tomto noži je rescue blade, to znamená čepel s zúbkovaným ostrím. Veľmi praktické na fibrozné materiály, možno aj na oblečenie, na odev. A tá čepiel je tupá, to znamená vôjde pod odev bez toho, aby ste riskovali poškodenie kože pacienta, vznik nejakých ďalších zranení. A najpodstatnejšia súčasť, ktorá ma upútala na tomto konkrétnom noži, sú tieto nožnice. Treba ich docvaknúť do maximálne otvorenej polohy. Tým sa totižto uvoľní pružinka, ktorá ich drží na mieste, respektíve ktorá ich drží otvorené. Čo sa mi na nich ďalej páči, je táto maličká akoby rukoveď, neviem, či sa mi to podarí naostriť, ale rozširuje trošku tie nožnice, tým pádom získava človek lepší ucho, lepšiu kontrolu nad nožnicami. Nožnice majú slušnú dĺžku, respektíve tie čepielky majú slušnú dĺžku, veľmi slušne strihajú, sú poriadne ostré. Je pri nich taký istejší pocit, ako pri nožniciach, ktoré sú napríklad na Wave, vzhľadom na to, že tieto sú podstatne masívnejšie a sú montované zvonku. Ja sa pokúsim rýchlo otvoriť nožnice Wave, len tak pre porovnanie. Myslím, že je to dosť veľký a zjavný rozdiel. Prečo? Nožnice veľmi často využívam, takže mi na tom záležalo. Pri kúpe som sa rozhodoval aj podľa toho, že tie nožnice
naozaj tam boli. Pre porovnanie ten charge nožnice nemá, často mi to práve chýbalo. Stiahal som po Victorinoxe, na každom Victorinoxe, ktorý nosím, mám nožnice. Takže znova ďalší dôvod, prečo search, prečo nie niečo iné, tie masívne nožnice, komu na tom záleží, tak to nájde. Takže po otvorení nájdeme klasické, zase nič špeciálne, nič zvláštne, klasické kombinované kliešte, masívne, silné, so všetkým, čo k ním patrí. Čo nájdeme v bočných rukovetiach? Na tejto strane sú hneď tri nástroje. Toto je šrubováčik Philips, znovu je vymeniteľný po vyťahnutí. Na jednej strane je plochý, na druhej krížový, úzky šrubovák. Toto je širší šrubovák, použiteľný aj na páčenie nejaké tlátko. Toto všetci poznáte, nie som si istý odborným názvom. Každopádne dá sa to použiť na hrubé šitie, hrubšie materiálov, kože a podobne, alebo na dierkovanie opaskov. Na to sa mi to zišlo asi najviac. A na druhej strane nájdeme opäť skrutkováč s vymeniteľnými bitmi, s vymeniteľným nastavcom bitovým. Počkáme, akým sa nám to zaostrí. To znamená, na jednej strane plochý, na druhej krížový, klasika, znovu platí, že sa dá doplniť o iné nastavce. Prípadne je možné zakúpiť nastavec na šrubováky. A tento znovu pasuje do tohto držiaku, znovu praktické, ak potrebujete niečo maličké odvrtať, dobre sa s tým pracuje, mám s tým skúsenosti. Nemám ho práve asi po ruke, nie, nemám ho tu, ale snáď v niektorom ďalšom videu sa k nemu dostanem. Toto už je klasický otvárač na konzervy s odizolátora, s odizolovačom drôtov, alebo neviem ako to nazvať, neviem sa vyjadriť. Takže toto je Leatherman Search v čiernej farbe.